No, naša Lucinka sa dneska mučí bicyklovať. Tatino ju učí. Už tu behajú posledných 5 minút. Tak Luci, ukáž, jak to ide. Wow! Pozeraj pred seba. Pred seba pozeraj, nie do kamery. A náš táto takto športuje. Ty si super, Lucy. A tuto máme trpaslíka našeho. No, poď, ukáž sa. Sama sa odráza, ideš. No, späť. Aj, bože. Poď na. Jednu nohu na pedál a zašlapni a ideš. No, ideš. Super. Pred seba. A riditkami brzdí, máš tam brzdy. Kam idete? O, už sú fuč. Eminka, babenko. No poď ten ty trpaslík, môj krásny, poď. Pomaly, nehapaj. Ha, čau.